po prvom floridskom víkende sme si s Jurajom sadli na Lincoln Road Miami Beach. Máme na stole Sex on the Beach, veľmi primeraný názov. No a keď by sme mali zrekapitulovať tento prvý víkend, tak to bolo absolutely stunning, ako povedal jeden náš známy z Coco Beach. Bolo to fantastické. Na jednej strane to bolo veľmi únavné, pretože sme cestovali krížom krážom celkom dlhé vzdialenosti a posúvali sme sa napríklad z Key Westu aj v noci, sme dorazili po 5 ráno až domov, vyspali sme sa pár hodín a už sme smerovali ďalej na Coco Beach. Ale myslím, že to stálo za to, tie vystúpenia boli úplne fantastické a ľudia sa veľmi dobre bavili. Mali sme veľmi dobré odozvy, čo je pre nás ako interpreta to najlepšie, čo môže byť, keď sa ľudia bavia a keď sa cítia dobre. Každý z tých koncertov mal svoju špecifickú atmosféru od Naples cez Miami až Key West až po včerajší Coco Beach. No a dúfame a pevne veríme, že aj naďalej budú tie vystúpenia v takomto duchu. Už teraz sa tešíme do Chicaga. No a konečne máme po tomto víkende a po týchto 4 dňoch trošku kľudu, takže ideme si to tak aspoň vychutnať a začneme sa chystať pomaly potom na ďalší víkend. Takže teším, ďakujeme Floride a tešíme sa na Chicago. Pozdravujeme všetkých a dáme si trošku oddychu. Ahojte.